Levočskú radnicu, ktorá prešla skrášľovacou procedúrou pred 10 ročím, kedy sa na nej robila oprava fasády s novou výmaľbou, čaká v druhej polovici tohto roka ďalšia rekonštrukcia, ktorú si vyžaduje súčasný jej stav. Informovala o tom na prezentačnom stretnutí zamestnancov mestského úradu a poslancov mestského zastupiteľstva inžinierka architektka Janovská. Radnica je dlhodobo podmáčaná vodou, a to aj spodnou vodou, ktorej hladina je veľmi vysoká, ale aj povrchovou vodou. Má už nefunkčnú kanalizáciu, nefunkčné vodovodné prípojky, ktoré vlastne púšťajú vodu, a výsledkom je dlhodobá nečinnosť, ktorá spôsobila značné už aj statické poruchy. Ako hlavný problém sa ukazuje spodná voda, ktorá je pre Levočské námestie typická, hoci sa nachádza na vyvýšenom mieste nad okolím. Tá hladina spodnej vody má svoju výšku. V minulosti každý dom mal svoju studňu a každá studňa odčerpávala vodu, lebo nebol vodovod. Dnes tie studne existujú, to, že ich niekto zasype alebo zabetonuje, neznamená, že vlastne tá voda tam nie je, ona tam je. A vlastne tá hladina tej vody už atakuje tie vrstvy, ktoré v minulosti už pod vodou neboli. Máme tu vlastne realizované 3 vrty, tak ukazujú, že 1,5 až 2 metre pod dnešnou úrovňou námestia už máme hladinu spodnej vody. Ďalším problémom je nefunkčná kanalizácia smerom od radnice, ktorá spôsobuje hromadenie splaškov pod samotnou budovou. Z 50. rokov existuje kanalizácia, ktorá bola rekonštruovaná vo vnútri objektu, ale napojenie už do vonku v exteriéri bolo na starú klembičkovú kanalizáciu. No a v podstate v minulosti v radnici boli suché záchody. Ja si dokonca myslím, že ten jeden nepodpivničený priestor je vlastne zasypaná žumpa. A v podstate to stále spôsobuje podmačanie objektu, že tie splášky ani neotekajú, pretože tá kanalizácia klembičková je už tak zavalená a narušená na niektorých miestach, že to neoteká, funguje spätne ako trativod. A tým pádom máme zasolené celé prízemie a všetky vonkajšie fasády, najmä na severozápadnej strane. Podľa odbornej statickej správy v dôsledku spomínaných faktorov je narušená statika celej budovy a jej dôsledky sú už viditeľné aj na vyšších poschodiach. Ten stupeň statického narušenia sa netýka len súterénu, ale že vlastne postupuje aj celým prízemím až do prvého poschodia, takže v podstate my sanujeme možnú haváriu, ktorá nie v dlhom období vzhľadom k tej spodnej vode, ktorá tie múriva podmačala, tu mohla vzniknúť. Celému dianiu, ktoré radnicu čaká, predbiehal architektonicko-historický prieskum. Ten odhalil mnohé stavebné interiérové prvky, ktoré časom zakryli následné omietky. Podarilo sa nám nájsť práve to, čo tomu objektu chýba, to znamená otvorenie tých pôvodných krámikov lekárne smerom do podlubia, a vlastne výsledky toho výskumu napomohli tomu, že dnes chceme a vieme, kde a čím prinavrátiť jej tú pôvodnú, poviem, slávu. A pokračoval nadväzne na náš výskum, reštaurátorský výskum, ktorý v podstate odkryl ďalšie pôvodné omietky aj s nástennými malbami, odkryl pôvodný zabudovaný mobiliár v podobe registračných skriniek, ktoré len dotvárajú tú bývalú slávu tej levočskej radnice. Plánovaná rekonštrukcia historickej radnice by mala riešiť nielen odstránenie príčin a následkov narušenej statiky, ale aj prinavrátenie jej spoločenskej funkcie, ktorá bola v minulosti ťažiskovou. To prízemie aj súterén mali taktiež takú tú reprezentačnú funkciu, ale rok mi tá funkcia, najmä po požiaroch v 18. storočí, zanikla a takým cieľom nášho projektu je vlastne vrátiť tú obchodnú činnosť, otvoriť radnicu do podľubia, dostať svetlo dnu a ľudí von, vizuálne ju prepojiť s námestím a teda ukázať tie pôvodné kvality, autentické hodnoty, prvky, ktoré sú prekryté od stredoveku, od gotiky cez renesanciu až po to obdobie toho 19. storočia, kedy dostala dnešnú podobu. Pre súčasníkov bude novým prvkom vytvorenie pasáže na prízemí jej otvorením aj na opačnej strane smerom k zvonici. Obnovením prejazdu si myslím, že tá radnica získa, pretože v podstate ten prejazd môže plniť funkciu akejsi pasáže, môže prepojiť to podľubie, zvonicu, prízemie s podchodom, vhodným nasvetlením radnici dať aj večer život a otvoriť ju cez deň ľuďom a otvoriť ju vizuálne aj večer, aby tá radnica by mala byť symbol tej reprezentačnej levočskej
stavby ako svetskej stavby. Myslím si, že tam práve tá prezentácia ukázala aj význam, aj dôležitosť tejto našej investície, pretože možno nevidieť to tak, jak hej, tú skutočnosť, ktorá je, ale tá voda alebo to podmočenie tej stavby veľmi, myslím si, že neprispieva a dokonca ohrozuje celú tú stavbu. Na aprílovom mestskom zastupiteľstve zaznela z radov poslancov otázka k nemalému navýšeniu rozpočtu na rekonštrukciu radnice, než s akým sa počítalo v čase, keď sa mesto uchádzalo o finančný príspevok z norských fondov. DPH je to nejak okolo 1,3 a niečo drobné milióna eur z DPH. Ale je to nielen objekt radnice, ale už sú tam aj tie stavebné objekty tých vonkajších napojení, spevnených plôch, odvodnenie z vonkajšej strany radnice, čiže nielen samotný objekt radnice. Tá samotný objekt radnice je v podstate vo výške nejakých 820 tisíc, čiže tam sme v tom, ako to bolo aj v minulosti, len tá refundácia tých norských fondov nebola akceptovaná v plnej výške. To navýšenie bolo na základe nálezov reštaurátorského výskumu, ktorý sa robil až januári, februári tohto roku. Čiže vlastne ten odkryl v podstate nové skutočnosti, o ktorých sme nevedeli. No a potom napojenie na inžinierske siete vodárne Podtatranská vodárenská body napojenia nám dala vlastne až z už zrekonštruovanej časti na východnej strane námestia, takže vlastne tie pripojky sú ďaleko dlhšie, ako sa počítalo, že vlastne sa použijú jestvujúce napojenia na inžinierske siete. Není to malo peňazí, je pravda, ale myslím, že aj dneska sa ukázalo, alebo skladka deklarovala, že v čom tá náročnosť, aj finančná náročnosť je, čiže ale my ešte ideme obstarávať, čiže bude verejné obstarávanie a to nám vygeneruje ako cenu. V podstate pre nás je, že nám sa podarilo, že celá investícia je prekrytá nie z našich zdrojov, hej, čiže je tam tá pomoc z norského mechanizmu a peniaze, ktoré sme získali na pamiatky. Celá rekonštrukcia prízemia i podzemných podlaží by mala trvať približne rok a pol. Práce by sa mali začať podľa harmonogramu, kde sme sa aj zaviazali voči donorovi norskému mechanizmu, čiže tam plánujeme, že v októbri by sa mali začať práce a tie by mali trvať 18 mesiacov. Táto fáza plánovanej rekonštrukcie je však iba prvou z celkových troch. Otázkou zostáva, aké náklady si rekonštrukcia tohto symbolu Levoče ešte zapýta, aj to, odkiaľ na to mesto vezme.